Koľko má na Však 20. Pozri Britney, aký má pekné okuláre. Ja jebem skôr na piču. Tak, to som moje toto. Jak Olička pekný 20. Daj mi prosím ťa konia. Nie, počkaj. Daj mi jeden konia. Si chvíľku oddychni. A? Zajtra bude burčiak. Ja, Kde? je búrka. U vás? Ja. Čo s človekom spraví kaviareň s alkoholom? Kde? Kde? U nás doma. Kde? Pozri. No. Jak si ho vychutnáva. Jak hovado. Skoro ho dalo, ne? Spätný. Nedal? Spätný chod, skoro som ho recykloval. Dobre, small, big. Ja nám s Uzmickým. Ideš. Small, big. Takže my sme to kedysi u vás pili, ale tam ste mali veľa sudov a každý bol, že nebol zrelý, a iba jeden bol zrelý. A Ja teraz je to tak. Akurát zrelý. Čak ten, čo najviac zrel pred týždňom, tak už by to malo byť asi. Čo to je? Teraz. Však ja neviem, keď je Neviem burčak. tiež, či vôbec sa To je ešte sladké a ona, vie, potom už prechádza troška. Vždy sa najviac ľúbilo, keď akože vlčák robil burčák a holec to pev a však to je muž, tak to nepíše. Ček. Juri dáva Olenia Fold. Juri má silné čísla na ruke. Kokot, ja to asi viem. Tak teda... 5-8 si zahodia, ty žebrácky kokot. Daj mi pivo. Keď Barker... Daj to tam. Daj! Pozri, ak by som vyhral. Nevyhral. Vyhral! Nevyhral by si. Jakže nie? To by som mal postupku. Aha. 5, 6, 7, 8. A ja s mojou najväčšou farbou by som Ja aj mal prvý čo? bolo vác. Vidíš, aký si kokot. Neviem na teba, neviem sa z teba, potom sa mi opustíš a budeš sedieť so mnou teraz. Ale prosím ťa. Mal si tam dať. Čo máš, som s teba skamaný, si je to ešte hráč. Bar, kedy by som ti Ale ja viem, ale chcem, aby si sedel. Dvakrát Ale nie, sympatický. tak to nemôžeš hrať. Tak to hrám, lebo to Treba mu je... dať koňa. Vidím, jak ty Sa dám hráš. naspäť. Jeb na to. Máš dnes ešte Hennessy. To ťa oštím. Komu? Počkaj, Počkaj, na ošenie som tu ja. Na ošenie som tu ja. Prosím ťa. Môžem ťa odcikať. Nie. A tak mal som najvyšší pár, tak som to tam dal. Ja, však to ti Nemám veľa ja peniazy. neprotestujem proti tvojej hre. Ja iba hovorím, že keby som hral normálne, že to tam zajem. Dal som im 300, dobre. Poď hrať? Ideš spať? Ideš spať? Má tam... Sladé kurva, teba si musím natočiť, lebo že toto je oné, funny video. Počúvaj. Ukáž to. Počkaj. A nebudeš Čože, sa to až takýto zoom. To hovorili, že nový iPhone bude dobrý. Čitateľný. To je starý. Jak? Zaostruvačky a zľavé práve. Strašný zoom toto. Miešam ja, že? To je fajnová pesnička to. Fajnová. Nie lepšie. Look at me. Fajnová. Čo Mišo píšu? Čo Nepôjdeme si po každej hre umyť roky. Olin. Aby sme Tu by nechali. si si mal dať taký lavor. No, s citrónom. On má dosť zapíši. Ja vím. Či vás si to? Povádza. Ideme. More. Minamo more. A ty kde ideš za ženou ešte? Dobre, ju No, Majo, vytrčkať. nebudeš. Nemám za 500. Nemám, čo? Vyzeráš, že nič nemám za 500. Toto je môj referenc. Ja ho víš, že ľúbim. A on to neví, to piči. Neví oceniť tvoju lásku. Puskávaj ma, Neboj sa, hraj svoju hru. Neboj sa. Ale vieš, že ťa Ja mám ako piči. nepredradím ani on. Aha, jak ti položili. Čože, tak zabiť? Si blázen. Daj hereci. Nepíďme ju. Donovali časť Hannessy. A to už je posledný, Michal.
No, posledné dávky. Ešte musím mať zlatú dávku. Dobre má. Ja som- Vymeniť čeka ja za som čeka. Vyhral si 400. Daj mi, nie! 400, môj klad, daj mi čeky. Čo sú to? Ukáž mi to, ukáž mi jedno karty. Dobre, ešte. Jedno karty sa vidieť. Tomáš, daj mi flady do piči. A Jack tam bol. Tam bol. Že ten 400 som som vyhral. křičoval, akurát ten 4 tam som bol. dal. Double Ja big som blind a myslel, small blind. Big blind a small blind, dávaj. Tiny blind. Ja som aj chcel, veď. Tu máš 30. Ja som to dochude, Je to dojebal. mi, ešte raz mi daj. 30 sú small Big blind. blind a Nebuď small blind. kokot, hraj s nami. Ďakujem. 30 je small blind a big blind. Čo ste On mi dal mal? big blind. Ale však 30 som ti dal zo svojich. Small blind. Small blind je a big 10. blind spolu je 30. Mám bola komu dať veľké peniaze, alebo? Nie, ja som dal za vás. Nedaj ti Tisíc máš. do piči. Utri tam. Udri to. Tak to, Utri tak to. to utri, O, to doneseš že Môj telefon, čo robíš? Čo, kde ju sa beraj? Nerob, chcem natočiť. Čo? Už pomaly budeš točiť. Na YouTube dávať. Ja som... Ej! Normálne, nie, o to, Handru dones. Tu máš, No nebudú. pozri, veď. Aha. Tu by som chodil. Čo? Babysitter. To sa nevyhodíš. Má svoju normu. Keď zbíraš mesiac. Sladé. Mesiac. Sladé. Sladé. Ale veľmi pekne Čalo. Čau. Čau. Už si dopil vínko? Ej! Ale trikrát. Však no, nebaví sa to, víš. No prehral všetko. Zmenila sa spoločnosť. Ja mu povedal, že to. Dúfam, že nerozbil to. Nerozbil. Nie. Ale ani nevylial, to je lepšie. Zeber mu to. Čo, dať štipance, stávaj sám. Kurva, som sa zjebal. Ale si nevylial, Ja si zjebal. To by bol drahé, keby si rozjebal len tam na... Neboj sa, ale zjebal, ale zjebal. Raz som vyšiel Tuareg, on do zálohy. No. Fú, videl si, ako mám vás zradu Arega? A ja, No vidíš veho. si, akého mám ja? Ale Bordového! Ty kokot! R50. Ja mám bordový. Michal, nevidíš? Hej, ne. Do piči! Jak mu zajebal celú nohu! Davo! Celú nohu! Davo! Davo! Absorboval. Davo! Počkaj, nie sa daj si sa, zjebeš sa. Davo! No to davo! Dáv, pekne dáv. Však studia ma kule netoč to, prosím ťa, že čo mu jebe? Troška mi to zvýš. Sládého natoč, prosím ťa. Nie! Na to žije opotri! Však ja neviem. Trejírka! Však ale čo mám? Trejírkového Ja kráľa! neviem, mať jeho pivo na vajcach, hľadám do piči, že už ona vyzlačím sa. Kokos na Google. Však no a čo keď má koko na Google, ja však nebudem mať svoje pivo na vajcach, nie? Akože Tomáš, sorry, ja tak ono je oblasť trošku. Čak ja neviem, však prepáč, akože. Ja som nechcel, lebo ja som si hovoril. G-Profit. Možno ma nečakal ľudia. Ale chcel som. Zameníte peniaze. prosím. Dobre, ideme, Je to zameníme on. to, už končíme. Nie, hráme. Ale nie, zameníme. Nechaj si to Prosím, tam. hráme. Nie, nedá sa to. Nedá sa to hrať túto. Hráme. Nedá sa to, Vyzerá, Mišo, že nedá sa kokot, to proste hrať. najebaný si jak delo. Poďme On hrať. tu robí Mišo, zlobu. nedá sa to hrať. On je trezvý, poďme hrať. Nedá sa to Ja som triezvy, on je triezvy, jediný si tu najebaný ty a ja to nemôžem takto hrať. Proste. Tomo, poďme hrať. Nedá prosím sa ťa. tu hrať, končíme. Dá sa hrať. Nedá sa. Skoro si rozjebal balkón, ošťal si mi plot. Ideme na to proste, nedá sa tu hrať. Kde ideme hrať? Piči, kurva. Musím tu chodiť. Ideme do Hollywoodu? Áno. Jasné. Sa bude nahrať. Víš čo? Poďme tam, že koľko dole ošťal som Poďme si- do Maxu. Počkaj, nie, Tam pôjdem. do Maxu nejdem, do Maxu nie, do Hollywoodu. Poď sem. Poďme hrať. Toto som. Poďme hrať, Tomáš. Dosť, kde si? Tomáš, tam mám 10. Toto si ty? A tu mám voľaké drobné a nie, zaujímavé mi to proste, nechce sa mi to rátať. Dobre, Ďuri. 10. No a zvyšok tam nechaj niekomu. Toto si ty. Tomi. Poďme hrať. Pišta. Nie, rob. Pišta. Peniaze si dá. Pišta. Poďme hrať! Porátaj mi to, prosím ťa. Ešte skončili? Kokot. Nebaví vás to? Jasné, víš čo, super, som celý oné mokrý, lebo kokot Ešte ja tu nie... mám lásku.
debilný do piči.